zmestil do vagóna a preto ostal doma. Uvidíte papagája, ktorý stále spieva. Akurát teraz odpočíva. Uvidíte krásneho, ale nebezpečného hada. Jedného hada, ktorý meria od hlavy po chvost 25 metrov a od chvosta po hlavy tiež 25 metrov. Takže dokopy 50 metrov a tým je najväčší had na svete. Uvidíte tragédiu. Ale aj komédiu. No a možno som si toto všetko iba vymyslela, ale to nevadí, pretože uvidíte 15-minútovú, ba dokonca 4-hodinovú show. Začíname. Dnešný svet je trošku iný. Že vraj už nie je taký spontánny a uvoľnený. Ľudia sa snažia získať úspech na nešťastí druhého. Zarobiť na ňom balík peňazí. Dnešný svet je plný tabletov a toho čuda, čo máte vo vreckách svojich nohavíc. Ale dokážu ľudia odpúšťať a ísť stále vpred? Dokážu prijímať radosť, hoci aj na ulici? Našťastie áno. Ulica je môj svet. Stretávajú sa tu ľudia bez rozdielu národnosti či postavenia. Milujem ju, ale najkrajšia je tá voľnosť, pretože každý z nás sa rozhodne, ktorým smerom sa vyberie.
ide životom, tak ako ulica. Čo teraz? Má to ešte zmysel? Na to ale nech si odpovie každý z vás sám. Jedno však viem. Zmyslom života je predsa žiť. Dámy a páni, začína predstavenie Teatra Ulica, ktorého domovom je ulica. Vidíte slona, ktorý sa nezmestil do vagóna a preto ostal doma. Uvidíte papagája, ktorý stále spieva. Akurát teraz